No ak vás zaujíma, prečo inflácia takto straší investorov, nenechajte si už nasledujúce minúty. Ja rozprávať sa budem o tom s Dominikom Haplom, analytikom spoločnosti Across Private Investments. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Približte teda na úvod, aký je ten vzťah a súvis vlastne medzi úrovňou inflácie a rastom inflácie, čo sledujeme v uplynulých týždňoch, a vývojom na akciovom trhu. Tak je to hlavne spojené s tým, že rast inflácie vedie vždy k tomu, že centrálna banka s ním musí nejakým spôsobom bojovať. Hej, ten cieľ inflácie, alebo ten cieľ centrálnej banky je na úrovni 2%. Aj v dokrútke sme videli, že ten cieľ už je v súčasnosti nejakým spôsobom presiahnutý. Mm-hmm. Čiže tá vyššia inflácia nás vedie k tomu, že centrálna banka bude, tak povediac, uzatvárať ten kohútik monetárnych stimulov a do ekonomiky bude púšťať menej peňazí. Čo samozrejme povedie k nejakému dočasnému spomaleniu ekonomickej aktivity, a na to práve reagujú ceny akcií alebo akciový trh vo všeobecnosti negatívne a poklesom. Pripomeňme, že zatiaľ len v USA tá inflácia minulý mesiac tak výrazne vyskočila cez úroveň 4%. Všetko teda závisí od toho, aký bude ten ďalší vývoj. Takže aké sú tu tie predpoklady? Môže tá inflácia ešte výraznejšie zrýchlovať? Môže niekoľko mesiacov alebo aj rokov byť na takých vyšších úrovniach? Zatiaľ to je ako keby nie príliš veľký predpoklad, že tu bude niekoľko rokov. Centrálna banka komunikuje zatiaľ tú tézu, že očakávajú, že teda v súčasnosti a v niektorých najbližších mesiacoch môže byť tá inflácia vyššia, a to jednak z dôvodu bazického efektu, to znamená, že pred rokom, keď bol COVID, mali sme uzatvorenú ekonomiku, tá inflácia bola nízka, a keď to porovnávame medziročne, tak teraz nám ako keby poskočila smerom nahor. Čiže dočasne tam nejaký bazický efekt, plus rast cien komodít nám tlačí na rast ostatných tovarov a služieb. A potom takisto je tu určitá odložená spotreba. Vieme, že za posledný rok ľudia boli pozatváraní doma, nemohli si užívať nejakým spôsobom tú ekonomickú slobodu, a v súčasnosti v Spojených štátoch, ako prebieha vakcinačný program, tak stále viac si tí, povedzme, obyvatelia môžu dovoliť tej ekonomickej slobody, míňajú tie peniaze, či už tie, ktoré došli od štátu cez jednorazové šeky, alebo aj tie, ktoré usporili za ten posledný rok. Čiže vidíme ako keby viacero efektov, ktoré v súčasnosti tlačia na ten rast cien, a preto tá inflácia je aj tak vysoká. No a podľa vás teda sa v nejakom skorom horizonte vráti naspäť k tej úrovni, dajme tomu 2%, alebo skôr sa prikláňate k tomu, že je tu reálne riziko, že môže byť aj dlhodobo vyššia? To bohužiaľ nevieme presne špecifikovať, ale samozrejme na to reagujú aj práve tie obavy tých akciových trhov. Že ak to bude teda podľa toho scenáru centrálnej banky a bude to naozaj dočasné a za 2-3 mesiace sa ten efekt vytratí a klesne tá inflácia k 2,5%, tak centrálna banka s tým bude veľmi komfortná, povie, že to je presne to, čo očakávali od toho vývoja inflácie, a na stimuloch nebudú prakticky nič meniť a bude sa pokračovať tak, ako doteraz. Horší prípad by bol ako keby v tom prípade, ak tá inflácia aj ďalšie mesiace bude takto vysoká a nebude sa ako keby vrácať. Dokonca, ak by ešte nejakým spôsobom akcelerovala, tak tam už centrálna banka bude musieť spozornieť a ako keby si bude musieť vyberať. Buď teda začne škrtiť tú infláciu a sťahovať stimuly z ekonomiky, čo samozrejme ubliží jednak tomu krehkému ekonomickému rastu, ale jednak aj trhu práce, lebo ten ešte nie je na ich cieli. Alebo teda bude tú vyššiu infláciu ignorovať a bude sa sústrediť na to, že chceme dosiahnuť aj cieľ v trhu práce. A až keď ten bude dosiahnutý, tak až vtedy začneme uťahovať stimuly. Tomu sa ešte dostaneme, ale predtým sa chceme ešte vrátiť k tomu výhľadu. Možno odpoveď na tú otázku, aký bude vývoj inflácie, môžu dať tie dôvody, ktoré vlastne spôsobujú. Takže prečo vlastne tá inflácia teraz tak rastie? Je to podľa vás skôr spôsobené nejakými krátkodobými efektami pandémie, ktoré môžu onedlho vlastne už uplynú, alebo je to skôr samotná politika centrálnej banky, ktorá vlastne tak vyzerá to tak, že sú to práve skôr tie dočasné efekty. Jednak teda to otváranie a tá odložená spotreba, pravdepodobne po niekoľkých mesiacoch, keď si to teda tí ľudia nejakým spôsobom sa nasytia tých odložených nákupov, tak pravdepodobne to ich spotrebiteľské správanie sa vráti do nejakého štandardu. Potom ten bazický efekt, ten sa nám určite vytratí. A potom
Otázka je teda aj ceny komodít. Tie nám v súčasnosti vystrelili, ale vyššie ceny komodít priťahujú nových producentov. Mm-hmm. Čiže ako náhle tie ceny komodít budú na súčasných úrovniach, povedzme niekoľko mesiacov, tak tá produkcia sa začne výrazne zvyšovať, pretože viacej ťažiarov alebo viacej pestovateľov bude vidieť atraktívne marže a budú zvyšovať produkciu. Čiže to sú z nášho pohľadu všetko ako keby dočasné faktory, ktoré by mohli v budúcnosti vyprchať. Ak by teda tá inflácia bola, dajme tomu, na úrovni tých 4% medziročne na vyšších mesiacoch, čo teda môže s tým robiť Americká centrálna banka? Je možné, že zmení vlastne tú svoju retoriku aj činy, že začne, dajme tomu, nejak skôr zvyšovať úrokové sadzby alebo stlmí to kvantitatívne uvoľňovanie? Ak si to teda centrálna banka vysvetlí tak, že áno, je tu nejaký vnútorný dlhodobý trend vyššej inflácie a budeme musieť s tým niečo urobiť, že nie sú to teda len tie krátkodobé faktory, tak v takom prípade najskôr začne s tzv. Taperingom. Čiže zníži množstvo nakupovaných štátnych dlhopisov. Mm-hmm. Čiže pri súčasnom objeme pôjde na nižšie úrovne. Ako náhle to nepomôže, môže úplne zastaviť teda to kvantitatívne uvoľňovanie a tie nákupy dlhopisov. Čiže bude iba držať súčasnú úroveň teda tej nafúknutej bilancie, ale už nebude ju zvyšovať. To je ako keby druhý krok, ktorý môže spraviť. A potom je tretí krok, znižovanie tej bilancie. Hej? Čiže nejakým spôsobom buď by ich začala predávať, alebo teda zvyšovala úrokové sadzby. Ale to je ako keby až v tom úplne poslednom kroku. Čiže najskôr začne komunikovať to, že áno, inflácia je vyššia. My to vidíme ako pozitívum z dlhodobého hľadiska, lebo to sme chceli, naštartovať infláciu a ekonomický rast. Takže je to za nás v poriadku. Splnili sme nejakú domácu úlohu, nejaký cieľ. A teraz tá ekonomika už nepotrebuje tie podporné stimuly, tie lieky v úvodzovkách cez tie nové peniaze a môžeme začať znižovať to dávkovanie tých v úvodzovkách liekov. Čo z tohto vyplýva na ďalší vývoj akciového trhu, ak by si to mali približiť, dajme tomu, z pohľadu investorov, ktorí majú alokované nejaké zdroje v akciových fondoch? To znamená, je tu určitá volatilita, určité obavy investorov, neviem, aký spôsobom zareaguje centrálna banka. Čiže dá sa teraz nejak odhadnúť, aký môže byť ten ďalší vývoj na akciovom trhu? No, akciové trhy už začali nejakým spôsobom na tú vyššiu infláciu reagovať, lebo oni sa snažia v nejakom predstihu ako keby reagovať na tie možné scenáre toho vývoja alebo tej reakcie tej centrálnej banky. Čiže už po tých včerajších dátach sme videli vlastne pokles na akciových trhoch, pokles na dlhopisových trhoch. Pretože to samozrejme by viedlo k tomu, že centrálna banka nebude dopytovať toľko dlhopisov a teda cena tých dlhopisov začala už včera nejakým spôsobom opäť klesať na túto vyššiu infláciu. Takže ako náhle by centrálna banka povedala, my ideme znižovať stimuly, lebo tá inflácia je z nášho pohľadu príliš vysoko. V takom prípade ten krátkodobý efekt bude určite taký, že akcie pôjdu krátkodobo nadol a dlhopisy pôjdu tiež krátkodobo nadol. Z dlhodobého hľadiska, ak sa na to pozrieme, tak je to presne to, čo tá centrálna banka na začiatku, keď ten COVID prišiel, chcela, aby tá ekonomika sa naštartovala, aby sa naštartovala inflácia, samozrejme, aby nevystrelila niekde k 10%, to určite nie. Ale aby nejakým spôsobom sa tá ekonomika naštartovala, naštartoval sa rast inflácie a v konečnom dôsledku z dlhodobého hľadiska pre tie akcie to je dobré. A ak by naozaj sme mali ten scenár dlhodobo vyššej inflácie, aký vplyv to môže mať na výnosy dlhopisových fondov a akciových fondov, ktoré aktíva, dajme tomu, lepšie započítavajú tú infláciu alebo zohľadňujú, a ktoré naopak na ňu doplácajú? Z nášho pohľadu určite sú to tie akcie, pretože akcie ako také môžu cez svoje tovary, služby reagovať na tú infláciu tým, že zvýšia svoje ceny tovarov, ktoré dopytujú v konečnom dôsledku spotrebitelia. A teda zvýšia sa ich tržby. To samozrejme bude viesť k rastu ziskov a rast ziskov sa odrazí na pozitívnych výsledkoch a teda to investori určite ocenia. Samozrejme, vyššia inflácia po dlhšiu dobu by mala za následok, že teda dlhy krajín sa budú znižovať, pretože pre dlžníka je vo všeobecnosti vyššia inflácia dobrá, pretože odkrajuje každý rok, povedzme, v súčasnosti 4% z toho dlhu. Zatiaľ teda tá inflácia je vyššia len v Spojených štátoch amerických. Aký je ten výhľad v Európe, v Európskej únii?
či sa aj ľudia na Slovensku majú začať zaoberať tým scenárom vyššej inflácie. Vieme, že aj tá európska ekonomika sa začína oživovať, takisto Európska centrálna banka prijíma množstvo takých opatrení ako Americká centrálna banka. To znamená, že či aj tu môžeme mať taký scenár? Je to možné. Dá sa povedať, že Európska centrálna banka alebo tá ekonomika Európskej únie je trošku, by som povedal, možno 4 až 6 mesiacov za tým vývojom v Spojených štátoch. Čiže u nás možno ten hlavný boom alebo ten rast tej ekonomickej spotreby uvidíme možno niekde počas leta alebo niekde na prelome augusta, septembra, kedy ako keby môže byť ten tlak na infláciu vyšší. Je otázne, či ešte v tej dobe uvidíme aj tie efekty teda vyšších cien komodít alebo tie bazické efekty, ako som hovoril už pred chvíľkou. Čiže je možné, že to sa tam až tak neprejaví a ten rast inflácie síce bude, ale možno nie až k tým 4% ako v Spojených štátoch. Napríklad Európska komisia včera vydala projekcie, ktoré hovoria o raste v eurozóne pre rok 2021 na úrovni 1,9% ako za celý rok. Čiže ak aj krátkodobo sa možno dostaneme na 2,3-2,4%, tak malo by to byť z toho hľadiska celého roka ako v poriadku. Ak by to bolo ale vyššie číslo, tak samozrejme v takom prípade už centrálna banka spozornie a bude musieť nejakým spôsobom buď komunikovať, alebo už potom priamo reagovať. Aktuálny vývoj inflácia a vplyv na finančný trh nám priblížil Dominik Hapl zo spoločnosti Across Private Investments. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.